Ahojte priatelia, opäť počúvate alebo pozeráte podcast z Metropolisu. Toto je už krásny okrúhly 4. diel, takže také malé výročie alebo výmesačie, alebo neviem ako to nazvať, máme za sebou zaujímavých hostia, jedného zaujímavého hostia pred sebou, pretože s nami sedí Jaroslav Mida. Jaro, ahoj. Čau, Mate. Servus. Jaroslav Mida je investičný riaditeľ Mint Investments, pochádza z Košíc, ale kariéru si vybudoval v Prahe. V Mint Investments pôsobí na pozícii investičného riaditeľa. To je ale vážny flek, nie? No áno, je to tak? Veľká zodpovednosť. Nie? A ty si mladý chalan, nie? Ja to tak, ako asi to vnímam správne. Koľko by si mi typol? Úprimne? No. 26. Ja tak až tak mladý nie som. Dobre, 28. Ani toľko. 31. Plus 1. 32. 32. 32. A už investičný riaditeľ. Nie je to tak akože trošku, že už rúbeš príliš vysoko na taký drobný vek? Nie, nemyslím si. Ako je to bola to cesta sa tam dostať. Vieš, ja som tam začal, keď som mal 23, 22. Aha. Je to môj 10. rok, takže ono sa to nezdá. Aha, takže ty si vlastne išiel takým normálne regulárnym kariérnym postupom, že proste najskôr, teda v úvodzovkách si varil kávičku, pomáhal si s Excelom a potom si proste, tak ako hovoríme u nás v Košiciach, step by step, si proste prišiel až k investičnému riaditeľovaniu však? Áno, ja som to začal už popri škole, ako analytik, na part-time, ako vo voľnom čase. A vlastne zostal som tam doteraz. Dokazuje to tak super kultúru, čo to máme a celú tú prácu okolo toho. toho. Vlastne a neheadhuntoval ťa nikto, vieš, že ja neviem, neviem kam, niekde do nejakej inej firmy? No headhuntovali, ale nikdy som sa nechal zlákať. A dobre som urobil. No dobre, ale aký benefit ti ponúkali? Vieš, čo ti v Mint Investments nedajú, vieš? 2 asistentky? Šofér? Nie, ale... Vieš ako, niekedy je firemná kultúra a to, ako sa chovajú k tebe ľudia vo firme, dôležitejšie než čokoľvek iné. No, to súhlasím. Nie, že asistentky, auto, neviem čo všetko. Tak čo ja viem, drogy zadarmo alebo niečo také. Nie, radšej knihu. To je dobré inak. Ale to ťa tiež omrzí časom, samozrejme, to čítanie. Ale ty viac, ja tak predpokladám, že ty musíš byť asi fakt dobrý s číslami. Áno, to predpokladáš dobre. Si vedma? Nie som vedma, ale vedmo. Vedmo. Dobrý s číslami si sa stal preto, lebo si študoval nejaké čísla? Alebo čo študoval som čísla, matematiku, respektíve ekonómiu, ale takú viac matematickú na Karlovke v Prahe. A tam ťa trošku ako vyškolili z tých čísel, takže to človeku tak nejak prirodzene ostalo aj do tej kariéry. Sú nejaké zaujímavé čísla, o ktorých by sme mali vedieť, že čo ja viem, vieš, že ja neviem, že či úrokové sadzby, alebo že najzaujímavejšie číslo, aké je najzaujímavejšie číslo? Najzaujímavejšie číslo? Pi však, 3,14. Áno, to sa len tak hovorí. Aha, ale to je také zaujímavé nie je. Fake news. Fake news, chápem. A pre tvoju kariéru aké číslo bolo dôležité? Nie, ja neverím na čísla, takže... Ale veď robíš s nimi. Ale to je prax. Ale ako veriť na čísla ako také, nie že nejaký osud alebo niečo, tomu neverím. Takže myslím si, že každé číslo je dôležité. Tak ako si začínal teda? Na začiatku, aká bola tvoja úvodná pozícia v Mint Investments? Predpokladám asi nejaký analytik čísel. Áno, analytik, analyzovať Excel, kontrolovať nejaké jednoduché dokumenty, nejak sa začať hrabať v nejakých finančných modeloch a podobne. Takže také ako z začiatku hodne light. Dobre, takže hrabať sa vo finančných modeloch, to už je niečo, čo je úplne mimo môjho pochopenia. Tak predstav si Excel, ktorý má XY listov a niečo počíta. Ježiš. Zložito. Prestaň, lebo mňa začína boleť hlava. A ty vieš v Exceli normálne, že spraviť kolónku a presunúť ju niekde inde? Viem. Aj dátum vieš tam dať? Aj dátum viem. Aj krátky, aj dlhý dokonca. Aj vieš, že spočítať celé? No, naučil som sa to včera. Inak počujeme, to je neuveriteľné. Som prišiel pripravený na tento podcast. Ale dobre, ale toto naozaj nemôže robiť nejaká umelá inteligencia, tento Excel. Da možno niekedy bude môcť. Lebo ja som zaujímavú konferenciu absolvoval pred asi 3 týždňami, ale to je jedno. Ale to bola konferencia, kde jedna prednáška bola o tom, že ako vlastne nahradiť Excel proste tou digitalizáciou, že to proste niekde sa to, že systém to spočíta, alebo niečo také. A vlastne končila tá prednáška tým, že vlastne ten Excel je aj tak nenahraditeľný. No je. No ja si myslím, aktuálne je, lebo vieš, čo jeho výhoda je variabilný. Urobíš tam čokoľvek. Flexibilne. Hej? Ako každý iný program má nejaké svoje obmedzenia, čo ako zistujeme, keď niečo sa snažíme robiť vo firme, v iných programoch, ale Excel je hrozne flexibilný. Že proste všetko sa vráti k tomu Excelu. Hej, čo si vymyslíš, to urobíš. No dobre, ty ako investičný riaditeľ
si teda prešiel tými nejakými funkciami. A aká bola tá tesne predtým, ako si sa stal investičný riaditeľ? Ono to bolo taká spojená nádoba. My sa nehráme na nejakú super korporátnu hierarchiu, že si analytik a potom senior analytik a potom head senior analytik a neviem, potom ešte 300 seniorov analytikov. Takže prirodzene, tak ako sa rozvíjala tá pracovná náplň, tak sa rozvíjali nejaké tvoja odpovednosť a tak s tým prišiel aj to povýšenie a ten titul ako riaditeľa alebo vedúceho investícií. A si ako pamätáš ten večer, keď si prišiel domov a už si bol teda investičný riaditeľ a si tak lahol na pohovku a hovoríš si I made it. Ani nie, ja nie som na tieto veci. To skôr manželka. Manželka bola hrdá, však? Inak, ako sa volá krstným menom? Barbara. Barbarka, ak toto náhodou počúvaš alebo pozeráš, tak samozrejme Jarko ťa strašne ľúbi a je to tak, nie? Je to tak. Dobre. Takže ona bola tá hrdčia, že wow, že mám doma investičného. Áno. No super. Tak poďme sa pozrieť na ten Metropolis, ktorý samozrejme, že tu z tejto pozície Nivy Tower tu vidíme naozaj krásne. Ty ako investičný riaditeľ predpokladám, že ty nevidíš tú architektúru úplne, že ako to pekne vyzerá však? Ale vidím. Nie som najväčší estet roku, ale ani vkus nemám asi najlepší, ale toto sa hovorí samo o sebe. Hej. Ty nevidíš čísla? Keď sa na to pozrieš, ty nemáš taký ten matrix, že ty vidíš 482 miliónov. A ty myslíš, že ten Matrix to akože je pekný, estetický? No ja neviem. Ja tak si predstavujem vnímanie investičného riaditeľa, že proste všetko sú čísla. Takže vidíš aj nejakú estetiku, nevidíš len čísla. Áno. Ale vidíš predovšetkým aj čísla, ktoré sú samozrejme veľmi, veľmi dôležité. Áno. Ty si, akou mierou si ty prispel k tomu, že ten Metropolis je tu? Tak ja som ho síce nenavrhol. To je jasné. Ani nie som nejaký technik, ale na to, aby ten projekt nenastal v ňom taký finančný chaos, tak na to som tu ja. Aha. Aby som vlastne strážil to, aby nákladový rozpočet ani ten výnosový sa veľmi nelíšil od toho, čo máme naplánované a tým pádom, aby na konci boli všetci spokojní a každý v pluse, keď tak poviem. V zásade ty musíš držať tie finančné opraty. Áno. To znamená, že... Musím krotiť všetky, lebo vieš, že ak architekti chcú veľa stavať, technici chcú niečo doplňovať, ale všetko to vlastne má nejakú náväznosť na to celkový výnos projektu. Inak vlastne všetci museli dojsť za tebou. No áno, chodia, lebo kým im to vlastne nedám zelenú, že to sedí, tak nič sa nebude robiť. Takže prišli, čo ja viem, ja si to predstavím, že prišli technici a povedali, že... Alebo prišiel investor, ktorý povedal, mohli by sme spraviť takúto architektúru, ktorá bude naozaj akože tip-top svetová, lebo o tom hovoril samozrejme aj Sebastian, aj Juraj, aj Katka v tých predchádzajúcich dieloch, že zoberieš Metropolis a buchneš ho do Londýna a proste sedí tam, lebo proste je to svetová architektúra aj vonku, aj vnútri, ale že napríklad navrhli, že stropné chladenie aj kúrenie. A ty si bol ten, ktorý, počujete, ale to nám potom tým pádom výnosovosť nám klesne, nezarobíme na tom toľko, lebo do toho budeme musieť vraziť veľa. To je trošku, si skočil tak do toho opačne. Pretože najprv sa vlastne navrhol projekt, vrátanie týchto výmožeností. Tomu sa potom prispôsobil ako vlastne ten rozpočet. Až následne sa urobil rozpočet ako na nákladovej stránke. A zároveň s tým sme vlastne mohli oceniť to, akú kvalitu ten projekt bude mať, čo môže ponúknuť budúcim kupujúcim. A v zásade na to sa nastavil ten ako výnosový rozpočet, koľko by sme za to mohli ako obdržať. A potom dôležitá časť je, lebo to je nejaký úvod. Úvod je vždycky v podstate relatívne jednoduchý. Ťažké potom udržať to behom tej výstavby a behom všetkých tých zmien a to je potom tá hlavná úloha a tam dochádza hlavne k tomu, že keď niečo chcú naviac, tak musia mať povolenku. Nie emisnú, ale moju. Aj máš nejaký hlavičkový papier a dovolujem vám tu na túto kabeláž viesť tadiaľ, to je to lacnejšie s podpisom. Nie, väčšinou perhuba. Perhuba, hej? Áno, tak jak sa povedal, je veľký korporát, takže... A ako často za tebou chodili? Prosím ťa, Jarko, toto fakt potrebujeme. No, tak niektorý mesiac to bol každý týždeň, niektorý mesiac iba raz do mesiaca. Ako líši sa to, fakt sa to líši podľa toho, ako tá výstava postupuje. No, keď sme kopali základy, tak to je proste jasne dané, čo sa tam musí, nemusí urobiť. Ale potom špeciálne, keď sa rieši vršok, materiál, typ štandardu a
tak všetko to má proste veľký dopad jak do plusovej aj minusovej stránky. No hovoríme napríklad, zoberieme len fasádu, hovoríme, že tá vlastne je odvetrávaná, čo je akože veľký parameter. Myslím si, že v downtowne odvetrávanú fasádu nemá absolútne nikto. To znamená, že aj to trošku akože tepelne izoluje, aj to vlastne chladí a tak. Materiál asi nie je úplne lacný. Nebol si ty za nejakú takú, akože počujete, zarobíme viac, keď tam dáme akože takú normálnu fasádu? Nezarobili sme, lebo vieš, ako budeš šetriť na kvalite, ľudia to uvidia, potenciálne kupujúci ťa potom za to ako potrestajú. Takže to vždycky človek sa nesmie pozerať krátko zrako, pretože to sa už nevyplatí väčšine prípadov. Že treba byť veľkorysejší v tomto a s takým dlhodobejším asi cieľom. A dlhodobý cieľ je asi spokojnosť zákazníkov. Keď sme boli pri tých číslach, takže ty vlastne aj vieš, čo stojí asi. No plus minus. Ako nie je to, myslím teda ako na plusovej stránke áno, tam je ako dohliadam asi viac, ale som vo väčšom detaile. Na tej nákladovej stránke samozrejme nedokážem posúdiť objektívnosť tých cien, ale tým, že máme interný vlastný projektový tím, ktorý aj s externým tímom na stavbe všetko tendruje, tak ja im verím tie ceny. Takže oni už prídu s tými cenami a ide o to, aby len ako to má dopad na ten celkový big picture. Takže Tatrovka hliny, keď ste kopali jamu, koľko stojí? Netuším. Mohli ste zarobiť viac. Jedna Tatrovka veľa nestojí, ale XY Tatroviek bude stáť dosť. Verím tomu. K tebe, ty si sa bol už pozrieť aj vo vnútri, predpokladám. Ano. Však aj tam máš, keď sa na to, aj keď nás sledujete aj na YouTube, tak v pozadí vlastne ten Metropolis vidíte. Ktorý byt sa tebe najviac páčil? Že ktorý by si ty bral? Ja terasový určite. Ja som taký balkónový typ, že pokiaľ je teplo, tak som tam vždy. Takže balkón, terasa, krásne výhľady, proste to je top. OK. Keby si mal niekomu, a nie si finančný riaditeľ, to znamená, že ty nie si predajca, ty možno nemáš to predajné know-how, ale zahraj sa trošku na to, že čo je podľa teba to výnimočné v tom Metropolise, že čo by stálo za zmienku z toho predajného hľadiska, aby proste si človek povedal, že tak dobre, tak idem sa porozprávať do banky o nejakú hypotéku a idem sa pozrieť do toho Metropolisu. Tak jednak máme najvyšší štandard, najmodernejšie technológie, ktoré sú zdravé, pre toho človeka príjemné, to stropné kúrenie, stropné chladenie, rekuperácia a tak podobne. Potom máme super efektívne dispozície. Každý meter štvorcový je tam ideálne využiteľný, takže človek si tam fakt môže usporiadať jednak keď ako s rodinou, proste všetko vie dokonale využiť, ale jednak aj investične, keď má tam potom toho nájomcu, tak vie na menšom priestore vykúzliť proste niečo, čo pre toho nájomcu je výhodné. Ďalej by som určite ocenil, alebo teda nie že ocenil, ale vyzdvihol vlastne tú zeleň, ktorá je v centre ako obecne veľmi je nedostatok. A zároveň náš projekt bude mať nejakú svoju privátnu záhradu, kde sa môžu nielen rezidenti ako prejsť, oddychnúť si. Niektoré byty majú predzáhradky, máme tie terasy, kde vlastne človek si môže dať zeleň. Takže je tu XY výhod, ktoré tento projekt ponúka. Je v najlepšej lokalite, všade na pešo dostupnej, ideálne napojenie na diaľnicu. Takže ja by som každému doporučil si u nás kúpiť byt. Ale každý nemôže, lebo je ich nedostatok. To je jasné. Bytové jednotky sú obmedzené počtom, to je jasné, nedá sa to nafúknuť. Ja som sa Katky v tom predchádzajúcom dieli pýtal, že či ako investičný riaditeľ, ty napríklad tiež mi môžeš na tú otázku odpovedať, že neľutujete, že ste to nezdvihli trošku, vieš, že mohli sme viac bytov predať a väčší retailový priestor a viac a vyššie. A tak vidíš, že vlastne Metropolis má špecifický tvar proti ostatným projektom v downtowne. Bolo cieľom odlíšiť sa, vytvoriť to M a myslím si, že kebyže začneš ten projekt veľmi zdvíhať, tak by sa tá výnimočnosť a trošku tá estetičnosť stratila. Že to M-ko by vlastne prestalo byť M-ko, že už má by si veľmi vlastne taký ako kockovitý spodok. A potom to M-ko by bolo veľmi vysoko a vlastne by to nevyzeralo ako M. Teraz, keď sa na to pozrieš, vyzerá to úplne prirodzene ako M-ko. Vlastne už od spodku až nahor. Ty keď si investičný riaditeľ, tak asi pravdepodobne mi tiež budeš vedieť odpovedať, že či v roku 2024 je investovanie do nehnuteľnosti stále také
také stredoeurópsky bezpečné, že ľudia to robia tu na rádi, že sú to najbezpečnejšie investície. Ako to vnímaš ty? No myslím, že Česi aj Slováci, ich aktívum, do ktorého ako prvého vkladajú peniaze, je vo veľkej väčšine práve nehnuteľnosť, typicky rezidenčná, byt, dom, niečo, kde budú buď oni bývať, alebo prípadne to prenajímať. Aktuálne je vlastne podľa môjho názoru najlepší čas po dlhej dobe kúpiť nehnuteľnosť, pretože tým, ako v poslednej dobe bola vysoká inflácia a vysoké úrokové sadzby, tak ceny nehnuteľnosti vlastne nejak obecne stagnovali, respektíve trochu klesali na sekundárnom trhu a tým pádom ten, kto chce dneska investovať, má ideálnu príležitosť, aj keď hypotéky ešte nie sú také lacné, ale môže si dneska zafixovať tú kúpnu cenu, ktorá bude výhodnejšia než za rok, za dva a tú hypotéku neskôr zrefinancovať. Takže potvrdzuješ nám, že teraz je najlepší čas na kúpu nejaké nehnuteľnosti? Za mňa áno. Dobre. A ten projekt sa nepostavil za 2 mesiace ani za 2 roky samozrejme a tiež to všelijako kolísalo. Boli aj nejaké stresové situácie, že pre Boha živého, že toto nám rastie, toto nám klesá, alebo ja neviem čo z tohto matematicko-ekonomického sveta. Aké boli tie najťažšie momenty? No myslím, že pre všetkých najťažší bol COVID-19, ktorý prišiel neočakávane do života všetkých ľudí, spôsobil prerušenie nejakých subdodávateľských vzťahov, následnú infláciu, zvyšovanie úrokových sadzieb, rast cenu materiálov. Pre všetkých to bol šok a my sme ho dokázali prekonať práve vďaka silnému partnerovi, ktorým je pre nás Takenaka. Spoločne sme vlastne tendrovali ceny a dopad sme celkovo minimalizovali. Ešte nejakí iní dôležití partneri, ktorí tam boli a držali to celé nad vodou? No určite. Máme silného financujúcu banku Tatra banku, predajcu bytov Harris a vlastne celkovo tento náš tím, ktorý sme vlastne teraz popísali, tvorí to jadro, vďaka ktorému je ten projekt tak úspešný, akým je. Mám tu aj takú poznámku o tých inflačných doložkách. Mnohí developeri potom siahli, keď začala tá inflácia vlastne stúpať, že nejak akože sa poistiť, že keď by náhodou tá inflácia išla číslami nejak akože hore. Vy ste to pri Metropolise nepožadovali však? Nie. Za nás je férové voči kupujúcim, aby mali istotu kúpnej ceny. To znamená, keď si niečo kúpim za X dopredu, niečo, čo má byť hotové za 2,5 roka a ja vlastne verím tomu developeri, že to postaví v tej kvalite, ktorú som si kúpil za tú cenu, tak nám neprišlo ako správne akokoľvek im do tejto kúpnej ceny zasahovať. Takže to znamená, že sa to stanoví raz a takto to... Takto to robíme v Čechách, na Slovensku, všade. A nikto sa nejak asi proti tomu nebúri, čo? Nie, tak ja si myslím, že všetci to ocenili. Že to je skôr na strane toho kupujúceho. Áno. Ty aj vieš vlastne, teraz môžeme povedať, že nahrávame v čase, ktorý sa volá, že dajme tomu, že prvá polovica mája. Takže vlastne sú tam ešte nejaké voľné byty? Sú, ale miznú rýchlo, takže by som neodporúčal čakať. Máme zatiaľ ako k dispozícii celú škálu od 1KK, 1,5, 2KK, 3KK, 4KK. Ale samozrejme... Inak ešte, že to nie je KKK, lebo to je Ku Klux Klan. Áno, tak nie. Som si vydýchol. Takže ešte samozrejme je niečo k dispozícii. Ešte sú k dispozícii, ako pre rodiny, 3KK, 4KK byty, nie je ich už veľa, takže neradno čakať. Ale aj pre jednotlivcov, či investične menšie 1KK, 1,5KK, presne tie byty, ktoré majú super efektívne dispozície, ktoré som spomínal. Takže asi normálne, podľa mňa v popise aj tohto videa alebo toho podcastu určite bude kontakt na Harris ako vlastne toho základného predajcu, tak pokojne tam môžete ešte niečo nájsť. Poďme ešte sa pozrieť na ten spodok toho Metropolisu, lebo ten retailový priestor je tiež ako keby niečo, čo má veľkú pridanú hodnotu. Tiež si stál za tým, alebo bol si pri tom, kedy sa to tak nejak navrhovalo, že ako by to tam mohlo vyzerať a že kto by tam mohol byť ten nájomca, ako by to vyzeralo, ako by to pritiahlo vlastne tú klientelu? Áno, tomuto retailovému partneru sme sa celkovo venovali posledných 6 mesiacov dosť intenzívne. Aj ten predaj sme vlastne spustili len cca pred 2 mesiacmi, pretože mu predchádzala detailná príprava. Naším cieľom je vytvoriť tam mix služieb, respektíve obchodov, ktoré budú dávať spoločne zmysel, jednak pre rezidentov v Metropolise, ale jednak pre rezidentov v celej oblasti, aby sme vytvorili vlastne jedinečné mólo,
kde vlastne ľudia sa budú môcť prejsť, ísť si nakúpiť, ísť, neviem, na kávičku, k notárovi. To sú také typické ako prevádzky, na ktoré cielime, nejaká klinika prípadná. Čiže dobrý mix služieb, ktorý bude fakt využiteľný pre ľudí. Ty, Jaro, keď budeš veľký raz, lebo teda si ešte stále... Stredný. Zatiaľ stredný. Vieš, čo si povedal? Ešte ani nie si stredný, kamoško. Ty máš 32? 32. Ty ani nie si ešte stredný. Stredný budeš, keď budeš mať 40. Ale po ránu sa už cítim stredný. Tak, ale si investičný riaditeľ. Ty, keby si mohol vybrať bývanie kdekoľvek, akože, a teraz normálne, že na planete Zem, ty by si kam išiel? Fú, ťažká otázka. Akože niekde, kde to predáva Harris, to mi je jasné, ale že kde by si išiel? Ja do Ázie. Do Ázie? Ako keby som si mal ako úlet, okay. že ako teraz odhliadnem od typu práce, ktorú robím a od kariéry, išiel by som do Ázie. No dobré, ale čo, takú bambusovú chatrč, alebo niekde akože Hongkong penthouse? Nie, niečo medzi tým. Ani nie veľkomesto ako extrémne, ale ani nie úplne akože dedina, ako taká, ako myslím, pralesová. Niečo medzi, ale kultúra je tam taká príjemná, ľudia sú príjemní, hrozne milí. Takže keby som mal ako odísť odtiaľ, tak by som išiel tam. Ale inak ako sa mi veľmi odchádzať nechce. No jasné, keď sa pozrieš za seba, lebo je to samozrejme na videu aj celkom dobre vidno, ako ten bratislavský downtown vyzerá. My sme to v tých predchádzajúcich dieloch dosť veľakrát spomínali, že je to naozaj unikátne, že na tých brownfieldoch tu vlastne v hlavnom meste štátu Európskej únie proste vzniká teraz v roku 2024 akože regulérny downtown. Ty si toho de facto súčasťou. To je asi musia byť v Košiciach na teba strašne hrdí. No áno, mamička, babička, vieš, jak všetci, štandardne. Nefotíš im to, že ľaľa, podzývajte sa. Nie, ale keď príjem tak ukážem fotky. Aj keď babka je veľká facebookerka, takže ona ako vníma. Vníma, posielajte lajky, hej. Posielajte, ale vieš čo, musím povedať, že je to, aj keď človek vchádza z Osenca, vchádza do Bratislavy a už vlastne vidí takzvaný bratislavský skyline, tak to je už akože celkom dobrý pocit, že prichádzame do nejakého veľkého európskeho mesta, nie? Je to unikát, ja teda dlhodobo žijem v Prahe a tam je niečo takéto nemysliteľné. No, vlastne obmedzená výšková výstavba, celkovo vlastne nedovolia architektom sa tak realizovať. Česi. Čo sa týka downtownu. Tu je na to ideálna príležitosť a vidíš proste, už teraz to vyzerá skvelo celé a má to veľký potenciál ešte ďalej rásť. No to sa chcem spýtať. Byť ako tip-top štvrťou v strednej Európe. No, dostávame sa okruhom k tomu, že ty teda vidíš čísla, si investičný riaditeľ v Mint Investments. Ty ešte vidíš nejaký priestor niekde, kde sa ten downtown bude ťahať, alebo ako to? Ja myslím, že ten downtown je celkom jasne ohraničený priľahlými tu na ulicami a to sa dostavia za nejakých, odhadujem, 5-10 rokov a to bude vlastne koniec. Viac sa nebude vedieť rozširovať. Takže fakt je ideálna príležitosť si vlastne kúpiť byt v štvrti, ktorá má najväčší potenciál, je najdynamickejšia a zároveň ale má nejakú obmedzenú kapacitu, takže ono nebude sa rozširovať do nekonečna. A asi aj solventnosťou tých klientov tu je toto je asi to najdrahšie, čo na Slovensku existuje, nie? Práve, nielen je to solventnosť, ktorá zároveň potom vlastne je výhodná pre tých podnikateľov práve napríklad do toho retailového parteru, kde je tu na vlastne obyvateľstvo s najväčšou kúpyschopnosťou na Slovensku. Čiže vlastne vytvára to ideálne podmienky nielen pre to bývanie, ale aj pre to podnikanie. No uvidíme, budeme samozrejme držať palce. Jaro, ty si mladý človek, v Mint Investments sú 5 partneri, pokiaľ viem. Nechýba tam 6? Zatiaľ nie. Uvidíme. Alebo možno niekoho... Nechaj sa prekvapiť. A nevieš. Asi ty už vieš, že sa stávaš partnerom. Ja viem. No sme ti to chceli teraz oficiálne oznámiť. Hej, si mi to chcel oficiálne oznámiť. To by bolo, čo? Sorry, Bráško, ešte budeš musieť chvíľku, vydržať. Ešte veľa halušiek budeš musieť popapať, ale nie. Ja fandím mladým ľuďom, ktorí sú teda šikovní a vedia, kde majú hlavu, kde majú nohy a pozerajú sa pred seba, tak myslím si, že asi to pravdepodobne aj v Mint Investments vedia, že majú asi slušného, dobrého finančného riaditeľa. Tak budeme ti držať palce. No, budeme držať palce aj Metropolisu. Nech sa ďalej teda rozvíja a nech nám rastie a nech ste zdraví. No ja ďakujem. Ďakujem. Budeme aj tebe držať palce.
Nech sa darí. Ďakujem ti veľmi pekne. Našim hostom bol Jaroslav Mida, investičný riaditeľ Mint Investments. Ďakujeme veľmi pekne a všetko dobré. Díky, čau. Čau.